Park kultúry a oddychu v Bratislave. Len 1800 miest čaká na tých šťastlivcov, ktorí sa dnes večer prídu pozrieť na druhý semifinálový koncert Bratislavskej Líry. Skôr ako sa pozrieme do estrádnej haly na dnešnú popoludnejšiu skúšku, pripomeňme si, že zo včerajšieho večera postupuje do finále 6 pesničiek. Napriek tomu, že Bratislavská líra je autorskou súťažou, pesničku si najlepšie zapamätáme cez interpreta. A tak postupuje Karel Forner, Karel Zich, Vladina Krumlová, Jana Kociánová, Marcela Králová a Miroslav Žbirka so skupinou Modus. Horúčava v sále i na teplomere kulminuje. Na pódiu sa striedajú ďalšie nové tváre tohtoročnej bratislavskej líry. Michal Prokop, Miriam Hrušková s pesničkou Hotel Romeo, Ľudovít Nosko s džúsom a čiernou kávou, autorov Jana Kováža a Jana Štrasera, skupina Zajace. Súťaží i dobre známa Marika Gombitová a ďalší, aby o chvíľu zaplnili nabitú sálu novými melódiami, novými pesničkami. Aj dnes sa predstaví 11 pesničiek, aby odborná porota vybrala ďalších 6 do finále, v ktorom sa rozhodne o držiteľoch zlatej, striebornej a bronzovej bratislavskej líry 1979. Ale o tom až v našej zajtrajšej reportáži.